Politická strana Smer sociálna demokracia usporiada 7 dní pred voľbami trochu prekvapivú tlačovú konferenciu. Stranický líder Robert Fico už skôr avizoval, že na prezidentku nebudú podávať žalobu, nakoľko už Zuzana Čaputová kandidovať nebude a jej funkčné obdobie je takmer na konci. Dnes však došlo k obratu. Zmenu postoja Robert Fico odôvodnil nezáujmom veľkej časti médií o konanie prezidentky, v ktorom sa snažil ovplyvniť vyšetrovanie dnes už obvineného bývalého policajného prezidenta Petra Kovaříka, ale aj ďalšie jej počiny. Robert Fico pripomenul niektoré kroky prezidentského paláca. Mimo iného samozrejme spomenul rozhodnutie vtedajšieho ministra vnútra Mikulca, ktoré realizoval vtedajší policajný prezident Kovařík. Spočívalo v zastavení zákroku voči 3 udavačom, ktorí proti ním chcela realizovať policajná inšpekcia. A práve za toto bol Kovařík obvinený, pričom podľa slov generálneho prokurátora Maroša Žilinku sa prezidentka mala u neho zasadzovať za zrušenie trestného stíhania Kovaříka. V strane Smer toto správanie prezidentky vyhodnotili ako hrubé porušenie ústavy Slovenskej republiky a úmyselné konanie voči ďalšiemu ústavnému činiteľovi. No a keďže sa nič nedieje, rozhodli sa, že sa na to nebudú mlčky prizerať a po predčasných parlamentných voľbách a zložení sľubu nových poslancov bude na prezidentku podaná žaloba podľa článku 107 ústavy. Prezidentský palác avizovanú žalobu označil za predvolebnú kampaň Smeru a ďalšie Ficové klamstvo. Reagoval aj líder Progresívneho Slovenska Michal Šimečka, ktorý je vyštudovaný politológ. Šimečka vyzval Fica, aby vrátil diplom, lebo podľa ústavy je prezidentku možné stíhať len za úmyselné porušenie ústavy. Čo je úmyselné porušenie ústavy a prečo si myslí, že konanie Zuzany Čaputovej nebolo úmyselné, však neobjasnil. Zareagoval aj poslanec Juraj Šeliga, ktorý sa za uplynulé obdobie najviac preslavil svojim nezmeriteľným bojom proti generálnemu prokurátorovi Žilinkovi. Pričom ťažký úder mu zasadil, keď priniesol na prokuratúru Macíka. Šeliga za žalobou opäť videl Žilinku a prekrytie jeho zlyhaní.